Treba tak veľmi chrániť tie deti, lebo prežívajú zlé duševné stavy kvôli tomu, že rodičia ich priveľmi ochraňujú. To je určite pravda. A s tým súvisí aj tá odolnosť, že ju nemajú vybudovanú, keď všetko za nich rodičia robia. Že 80% ťažko zvládajú tie... To si ty hovorila. 80%, 80 si ty, ale lebo... Áno. Ťažko zvládajú tie situácie a myslím, že dnes už nie nadarmo sa im hovorí generácia snehových vločiek. Neviem, ktorí sú takí helikoptéroví v tejto generácii. No, takto, zase, ja by som povedal jednu vec takto, že aby sme boli féroví k tým deckám. Áno, to není ich vina. Sú také dve pravidlá asi. Nechať tie deti riešiť si svoje veci sami za seba. Že na viaceré situácie sa nedá tak ľahko pripraviť a dopredu. Nie, určite nastanú, nie. Práve to je to, že by som dokonca povedal, že na väčšinu sa z nich sa nedá úplne ľahko pripraviť. A práve preto si myslím, že by bolo fajn, že na tie, na ktoré sa dá ľahko pripraviť, akože škoda to neurobiť. Hej? Teraz by som sa chcel baviť o jednej veci ešte. Teda o veľa veciach by som sa chcel baviť. Ale jedna, čo sa týka tej klimatickej úzkosti, však to je naša téma, ma zaujala. A to sa týka v podstate tvojej generácie. To ma teda zaskočilo, keď som to zistil, až ma to s prepáčením nahnevalo. Áno. Že mladí ľudia nechcú mať deti, lebo klimatická úzkosť, lebo klimatická zmena. Potiaľ to tomu rozumiem ešte, že to je dôsledok niečoho, akože toho pozorovania, toho skutkového stavu veci. Áno? Čo ma ale zaráža, že sa v nejakých ako keby v médiách objavuje názor, že áno, že to by mohlo byť riešenie. Že to je jedno z možných riešení, nemať deti, áno? A toto má ako do vývrtky, a keď vidím taký graf, kde je, a to sú také grafy, kde je vlastne, že človek najväčšiu ekologickú stopu spôsobí nie letom do New Yorku, nie jazdom autom, ale tým, že má dieťa. To som aj ja videla. To je... Ako doba si s tým človekom, čo takýto graf vyprodukoval. Doslova do písmena, hej? Lebo tá logika veci je, teraz si to už povedala, že pokiaľ aj vaša generácia to berie tak, že už sa to preklopilo, že už nezachraňujeme tú planétu, ale zachraňujeme sami seba, tak tým, že nebudem mať dieťa, moja činnosť stratila zmysel. Lebo keď zachraňujem seba, tak presne pre koho to teda zachraňujem, lebo pre seba už nie. Čiže keď zachraňujeme seba, najbližšie okolie, myslíme tým svoje deti, svoju rodinu, svoje deti ako to, čo príde po nás. Áno? Ale keď si povieme, keby si teraz všetci na svete povedali, že a dosť, odteraz ani dieťa, hej, tak v zásade sa dostaneme do tej situácie, že sa zistí, že od tých 80-100 rokov sme zachránili tú planétu. Ano, ale pre koho? Ale nie pre koho. No, zachránili sme tú planétu. To je ako, že toto bol z môjho uhlu pohľadu v médiách akože dlhé roky akože plán A, že ideme zachrániť planétu. Keď už sa to teda ja sa teším, ale pokiaľ už to tak, jak ty vravíš, že sa to preklopilo, že už zachraňujeme teda keď sme sa s Marikou a s Tomášom lúčili po tom podcaste, takže sme skončili, lebo mali tak rozdebetované témy, že sme vždy skončili, že musíme to zopakovať znova. No, teraz to dáva táto veta úplne iný rozber tomuto celému. Dobre, čo sme sa bavili predtým, ako Deti? Deti. Uh-huh. Deti, áno.
Lebo takto, vychádzam z predpokladu, že tiež rozumiete tomu, že nemať deti, toto není riešenie. Áno, to si nastavíme akože takú základnú úvahu, premisu. No a teraz, že ako teda psychológovia môžu teda tým mladým ľuďom vysvetliť, že toto nie je cesta? Tak musím povedať, že v psychológii, alebo my psychológovia, psychologičky, nemáme veľmi radi túto otázku a túto tému, pretože je naozaj taká ťažko riešiteľná, by som povedala. My poukazujeme hlavne na ten tlak spoločnosti v rámci žien na to mať deti, je jedna téma naša. Čiže... Počkaj, áno, musím sprocesovať. Čiže my sa zaoberáme jednak, že je tlak, hovoríme, že je tlak spoločnosti na ženy, aby mali deti. Áno, to chceme odstrániť. V prvom rade určite nie je riešením nemať deti kvôli klimatickej kríze, lebo vieme, že to veľmi asi nič nevyrieši. Čiže to určite, keď prídu nejaké klientky, hlavne s tým, že nechcem mať deti kvôli klimatickej kríze, tak tam robíme racionalizáciu, pretože tá celá téma rodičovstva, povedzme si úprimne, že u chlapcov alebo u mužov veľmi nie. Zvyčajne je to u dievčat, u žien, pretože aj tá klimatická kríza je taká možno ženská téma z hľadiska toho, že sa v rámci výskumov celosvetovo viac dotýka žien a hovoríme tak, že budú ňou trpieť viac ženy tými dôsledkami. Dobre, na sekundu, prečo? Tak súvisí to s tým akože pohlavím, hej? Že ženy sú viac ohrozené klimatickou krízou, to je fakt. Ale čo to znamená, že sú viac ohrozené? Nedostatok vody, ženy zaopatrujú potravu, keď si predstavíme nejakú ženu v nejakých afrických krajinách, že teraz jej vyschne tá studnička blízko vody, tak ona vlastne sa stará o celú tú rodinu, stará sa o starších, o deti, čiže tam na ňu padá tá záťaž sprostredkovania potravy, prípravy potravín, čiže v tom budú ženy viac ohrozené. Kto vie, tá migrácia, či príde v rámci... Jasne. Dobre, to beriem. Ja som chvíľku bol odbočený, lebo som sa stále, akože už som tak mentálne nastavený, že sa bavíme akože o tomto regióne. Dobre. Áno, nie, lebo to dáva zmysel, lebo som rozmýšľal, ako žena zháňa potravu, chlap je v robote od rána do večera, že žena zháňa potravu, jasne. Tak skúsme teda sa vrátiť do nášho regiónu, lebo poviem tak, že žena je viac ohrozená klimatickou krízou. Ja osobne len jeden jediný faktor viem si predstaviť, že ktorý to je, a to je síce nasledovný, že žena má úplne inak vybudovaný vzťah k deťom. Áno? Ako biologicky, historicky, proste akože vývojovo to tak proste nejak je. Áno? Že narodením dieťaťa vlastne sa zo ženy stáva medvedica ako brániaca mladé. Áno? To znamená v tomto, že pokiaľ je to mláďa ohrozené klimatickou krízou, je logické, viacej trpí žena. Áno. Tomuto rozumiem, áno. Ale sú aj nejaké iné faktory, že prečo sa akože povie, že ženy sú viac ohrozené? Lebo keď bude raz vonku teplo a keď raz bude vonku ako cez dedinu záplava, povodeň, tak ako sú ohrození obidve rovnako podľa mňa. Dokonca by som povedal, že muži viacej, lebo že keď sa začne záchranárske akcie, keď sa začnú, tak najprv pôjdu deti ženy. Áno. Takže že prečo, jaký je ešte iný faktor, že prečo by boli akože ženy viac ohrozené? Okrem tých detí, čo som povedal. Okrem detí, toho zháňania potravy, alebo čo som povedala, starostlivosť o domácnosť, tak vlastne len to v rámci toho, ale nechcem zabrdnúť až do takej filozofie, alebo možno až ezoterizmu, ale hovorí sa, že ženy majú to spojenie s prírodou ešte trošku iné ako muži, Čiže v psychológii sa už dostávame aj do takých smerov
aj čo si hovoril, preto, lebo majú deti, možno, hej, že celý ten prírodný vzťah je inej kvality u žien a u mužov. A teda my sa riadíme takou hypotézou o biofílii. To znamená, že ďalšie nové slovo? Nové slovo, presne tak. To znamená, že máme vrodené spojenie s prírodou. V rámci našej DNA si ho potom odovzdávame z generácie na generáciu. A to vyslovene len ženy si posúvajú. Nie, všetci. Aha, dobre, som sa zlakol teraz. Nie, všetci ľudia. Som videl, že nejaká diskriminácia teda prebieha. Nie, takže my operujeme v rámci, veľa sa bavíme o evolúcii, v psychológii, veľa takýchto termínov. Čiže my robíme s tým, že vrodené máme spojenie s prírodou, vrodenú lásku k prírode, v rámci evolúcie to vzniklo, pretože tá príroda poskytovala našim predkom potravu, vodu. Čiže hypotéza o biofílii. No dobre, ale to nevysvetľuje teda tú zmenený vzťah. Tú ženu, že prečo je viac ohrozená to, lebo podľa mňa žena bude rovnako teplo ako chlapovi, keď sa oteplí. Teraz sa vrátim sa k tej našej téme. Vrátim sa k tej odolnosti. Vrátim sa k tejto tranziliencii, či ako keby akože nadstavba tej odolnosti. To znamená, že robím seba, svoje okolie odolnejším, ale na základe toho, že to robím lebo chcem, lebo to je tá schopnosť pozitívne sa transformovať. Áno? Ako teda pri mladých ľuďoch budovať odolnosť, lebo to je tak, jak budovy majú mať fyzickú odolnosť, tak v zásade ľudia by mali mať psychickú odolnosť, aby sa pozitívne vedeli na tie zmeny pripraviť. To je celé, o čom sa tu bavíme, áno? A ako teda my chceme budovať psychickú odolnosť u detí, keď robíme všetko preto, aby neboli vystavení prehre, napríklad. Však to je hovadina na prvé počutie. A to nemusím, tak si myslím, že to je hovadina na prvé počutie a nemusím byť odborník. Čiže že toto by sme mali tolerovať, že tento prístup, teda, že naozaj odstraňovať deťom všetky prekážky, aby ich nemuseli prekonávať, aby náhodou neboli teda aby netrpeli? Presne si vystihol, čo je problém tej odolnosti. Naozaj netreba tak veľmi chrániť tie deti, lebo prežívajú zlé duševné stavy kvôli tomu, že rodičia ich priveľmi ochraňujú. To je určite pravda. A s tým súvisí aj tá odolnosť, že ju nemajú vybudovanú, keď všetko za nich rodičia robia. Ale vnímam to tak, že pri tej bezpečnosti je taký dvojaký meter. Že naozaj rodičia veľmi nekontrolujú, čo robia na sociálnych sieťach, ale napríklad boja sa pustiť na základnej škole cez mesto samé dieťa. Ano. Čiže to úplne je teraz... Áno, a pritom je to v zásade niekde som takú myšlienku čítal, že keď dám 10-ročnému decku mobil, tak vlastne nedávam prístup tomu decku k svetu, ale dávam svetu prístup k môjmu decku. Áno? A tá logika je za tým presne. Veď predsa na tých sociálnych sieťach, na internete, vo všeobecnosti, však tých messengeroch a neviem v akých všelijakých aplikáciách vlastne tam k tomu decku má neporovnateľný väčší prístup zločincov, alebo ani nielen, že zločincov, vyslovene, že zločincov, ale vyslovene takých tých bullies, áno, proste tých zlerobičov, áno, že tam majú ďaleko jednoduchší prístup, že štatistická pravdepodobnosť, že mu niekto bude robiť zle cez telefón, je dnes ďaleko väčšia, ako to, že keď pôjde večer domov z tréningu už zatmí ulicou, že sa mu niečo stane. Ano? Presne tak. A presne to je problém u dnešných rodičov, ale funguje to presne cez kopírák, tak aj v škole našej, že rodičia sú strašne úzkostní pri nejakých veciach, ako hovoríme o tej ceste domov napríklad, alebo keď sú deti vonku samé, čiže sa to boja, ale naozaj, keď poviem, že 2 rodičia z 10 kontrolujú ten mobil, tak to až preháňam.
myslím. Fakt? Čiže, ale deti ani nechcú dať prístup k tomu mobilu rodičom. Že je to taká náročná celá situácia, musím povedať. Aj často je aj ten problém, že keď máme napríklad nejakých starších rodičov, tak nie sú takí zruční na tom mobile ako deti. Čiže veľmi ťažká situácia. Neviem, či riešiteľná a čím riešiteľná. No takto, dobe. ja preto som to teraz akože sa o tom začal rozprávať z toho dôvodu, že toto podľa mňa to je nedeliteľná súčasť, keď sa bavíme o tej klimatickej úzkosti, respektíve budovaním odolnosti aj na klimatickú úzkosť, tak to je podľa mňa akože nedeliteľná téma. Pretože keď potrebujem, aby nadchádzajúce generácie, alebo dnešní mladí ľudia, áno, aby vlastne naozaj boli v tej situácii, že s úsmevom na tvári, lebo to je to napísané, že pozitívne, áno, že s úsmevom na tvári si mám vyhrnúť rukávy, aj z niečo urobiť, čo bude v rozpore s mojím pohodlím, áno, lebo to bude v rozpore s pohodlím, áno, to bude. A ja sa na to mám ešte tešiť a v podstate mám byť tak odolný, psychicky pripravený, že vôbec mi to ani do päty nevlezie, že toto by mal byť problém. Proste ideme systémom, že jasne, ideme to urobiť s úsmevom na tvári, prečo nie? Tak nie je mi úplne jasné, že ako do toho, keď hovoríš, že 2 z 10, áno, dajme tomu, že sú takí, že teda nejak sa... Že to znamená, že 80% detí, mladých ľudí, alebo tak, je v zásade teda v mentálnom režime takom, že... Neviem to povedať odborne, tak ako, že poviem to tak, jak to poviem, v zásade sa im rozplače za každú blbosť, tak ako by som povedal, áno? Áno, nechcem prinášať nejaké predsudky nové voči generácii Z. Aj, to sú dnešní mladí ľudia. Tí podľa mňa budú tvrdí. Tí budú tvrdí podľa mňa. Nie, nebudú? Práve, že hej, bavíme sa o týchto ľuďoch. Nie Z. Z sú jedna, ale ja som alfa. Teraz už sú alfa. Už že môj najmladší je vlastne prvá generácia alfy. Alebo generácia, prvý ročník alfy. Moji na škole sú Z. Áno. Áno, čiže to sú tí, čo sú tak slabo kontrolovaní na sociálnych sieťach. A presne ako si hovoril, že 80% ťažko zvládajú tie... To si ty hovorila. 80%, 80 si ty... Áno. Ťažko zvládajú tie situácie a myslím, že dnes už nie nadarmo sa im hovorí generácia snehových vločiek. Neviem, či si počul. Tak ich označujú kvôli tomu práve, že majú nízky prah odolnosti a ťažko zvládajú také tie situácie. Jednak to súvisí aj s tými rodičmi, ktorí sú takí helikoptéroví v tejto generácii. No, takto. Zase, ja by som povedal jednu vec takto, že aby sme boli féroví k tým deckám. Áno, to není ich vina. Presne tak. Nech som nikde to nepovedal, toto nie je ich vina. Tu dá sa veľmi, prstom sa dá ukázať na vidníkov, hej, a týmto smerom budeme ukazovať, áno? Alebo teda ešte povedzme o tých 10 rokov starší od nás, čo majú zase, čo sú tak ako fázovo posunutí, takže tí, ktorí vlastne mali mileniálov, tiež už to spada do tej kategórie, že jednoznačne je rodič za to zodpovedný, to 100%, ale mne to teraz akože... Ideme tu budovať nejakú odolnosť, ideme tu budovať odolnosť krajiny, regiónu, jednotlivca, skupiny ľudí, komunít na klimatické zmeny. Máme teda tu, nazvem to, urbanistickú, stavebnotechnickú alebo teda takúto fyzickú odolnosť, čo sa týka budov, technológií a tak. A vieme jednu vec, že pokiaľ nie sme úplne akože blázniví technologickí optimisti, to znamená, že neveríme tomu, že nemusíme ani prstom pohnúť, nemusíme absolútne nič zmeniť, ale príde nejaká zázračná technológia, ktorá to celé uvedie ako do kľudu, bez toho, že my by sme urobili niečo, čokoľvek, tak potom to znamená jedno, že nejaká naša snaha, nejaká naša transformácia, zmena nášho chovania a nie smerom k väčšiemu pohodliu, bude musieť nastať, áno? A to mi prosím ťa skúste napárovať s tým, čo sme sa teraz bavili o tých mladých generácií.
Ako? Zvládnu to? No nie, že zvládnu to. Ja sa teraz skôr pýtam, že ako by sme to teda, my teda už starší, mali spraviť tak, aby to oni potom dali. Lebo dobre, my začneme nejakú, vaša generácia budete s niečím pokračovať, ale ja si myslím, že gro tej roboty zostane aj tak na vašej generácii a povedzme potom na Z-ku. Áno, generácii Z. To bude že už tá generácia alfa. Keď generácia Y a Z nič zásadne neurobí, tak alfa už má po chlebe. Presne. Áno? To znamená, že je to teraz na nás, na tom, aby sme tým rodičom, lebo už sme identifikovali problémy rodič, áno? Že aby sme teda vysvetlili, že pre Boha, vychovávajte tie deti odolné, nech sa nepotentujú z každej situácie, ktorá išla mimo ich plánu. Áno? Pretože celý život v kontexte klimatickej krízy alebo zmeny bude v zásade ich bojom voči niečomu, čo bude vyzerať, že neustále prehrávajú. A človek, dieťa, ktoré odíde z výtvarného krúžku len preto, že nekreslí najlepšie z celej triedy, tak toto to nemá dať. A teraz ja sa teda pýtam, že a to teda nie je robota pre architektov, preto sme tu teraz tu. Toto je robota pre vás, pre psychológov. Takže spýtam sa jednoznačne, čo ste mienite urobiť? Ťažká otázka, ťažká úloha, veľká zodpovednosť. Ale v rámci tých rodičov, celkovo radíme, že sú také dve pravidlá asi. Nechať tie deti riešiť si svoje veci sami za seba. Čiže rodičia majú strašnú dnes tendenciu všetko vyriešiť za nich, vybaviť, aby sa nič o nich ani neobtrelo. Určite nie, v žiadnom prípade. Všetko majú si riešiť, vybavovať deti, nevedia zvládať konflikty, dnes aj v triedách, čiže to všetko nechať na nich. Často aj rodičia tak zasahujú v rámci konfliktov v triedách, že vložia sa do toho úplne, to vieme, ten scenár. Áno, poznám, Čiže... Dobre, ale teraz ja som sa možno nesprávne spýtal, že ja som sa ako keď spýtal, že čo treba urobiť voči tým deťom. Ale keďže vieme teda, že je problém momentálne ten rodič, ktorý teda vychováva to dieťa, tak zase teraz si povedal, že mali by to rodičia urobiť, áno? A teraz možno teda otázka znie následovne, že ako teda chcete? Ja teraz nad týmto ako architekt si umiem ruky, pretože to my nemôžeme dať, áno? To znamená, že ako chcete, alebo dobre, ako my spoločnosť, ako chceme teda naozaj tým rodičom, ale že urgentne, lebo tie deti rastú, hej? To bolo ako keby včera to bolo, keď som svojho prvého syna doviezol v tom vajíčku z pôrodnice, tak to som ho položila v rámci srandy, som bol tak kamarát, ešte 18 rokov ideš domov. Hej. A to mám pocit, že som to spravil včera a už má 18 rokov, už za chvíľku bude mať 18 rokov. Áno. To znamená, že oni strašne rýchlo rastú. To znamená, že tam každý jeden rok, každý jeden mesiac, každý jeden týždeň, kedy sa to ten rodič nedozvie alebo nezačne konať tak, aby teda prestal riešiť všetky problémy za to dieťa, aby teda naozaj ho budoval nejaké odolnosti, tak to dieťa vlastne sa preklápa na nejakú tú stranu toho mentálneho nastavenia každým dňom. Áno? A to znamená, že čo urobiť, aby nazvem to táto zmena celospoločensky nastala, že okamžite. Lebo my sa teraz už bavíme, že okamžite. Lebo každý jeden jedinec, ktorý vojde do klimatickej zmeny v mentálnom režime, že nie som ochotný upustiť zo svojho pohodlia, všetci budete robiť tak, ako ja pískam a čokoľvek, keď sa stane, tak ja sa rozplačem a je vašou povinnosťou je vašou povinnosťou konať tak, aby ja som sa náhodou neurazil. Hej. A ešte, že je vašou povinnosťou zabezpečiť my všetko pohodlie, aby som sa nemusel o nič starať. Áno. Nie, toto naozaj je v tom, že to je, ja som zopár prednášal tu na strednej priemyselnej škole stavebnej, kde som sa snažil vysvetliť v kontexte klimatickej zmeny, že právo a povinnosť. Hej? V tom právo je spoločenský konštrukt. Právo v prírode neexistuje. V
existuje v prírode povinnosť. Povinnosť toho leva ísť naloviť. Povinnosť tej levice postarať sa o to mladé. Tam povinnosť máme zakodovanú nejak biologicky. Áno? To právo je spoločenský konštrukt relatívne veľmi mladý. Neexistuje právo bez toho, aby bola niekoho iného povinnosť to právo zabezpečiť. Áno? A teraz tie rodičia by mali vysvetliť tým svojim deťom, že toto nie je ich, sme sa bavili, niekto to zabezpečí, to nie je jeho právo na čisté životné prostredie, to nie je jeho právo na to, aby klimatická zmena nebola. Áno? V zásade táto právo neexistuje. Áno? Existuje jeho povinnosť niečo s tým urobiť. A nemôže si plniť svoje povinnosti, pokiaľ premrnčí celé po obede. Lebo do obeda sa mu niečo stalo. Áno? A čím viacej tých jedincov takýchto bude v budúcnosti, tým pre tých, čo si budú vážiť tú svoju povinnosť a zobere si ho teda za svoju, že naozaj treba niečo robiť, čím viac budú obklepení tými, ktorí sa len dožadujú nejakých práv, týmto pre logicky ich bude stále rovnaký počet, takže sa bude meniť len ten pomer. Hej? To znamená, že týmto bude akože ťažšie a ťažšie realizovateľné. Čiže teraz je otázka teda, že čo by bola teda rodičia. Čo by bol tá motivácia, aby tí rodičia okamžite pochopili. Prestaňte tým deťom dláždiť tie cesty. Strašne ťažká otázka. Nie. Neviem, či je taký kľúč nejaký na to. Musím povedať, že zjavne sme na to ešte neprišli, ako to vyriešiť, pretože sme v takom stave, v akom sme. Zjavne sme na to neprišli. Presne tak a pokračujeme ďalej v takom nastavení. Veľmi málo vecí sa zmenilo, veľmi málo vecí sa mení. Toto už nie je ako keby predmetom výskumu, výučby alebo čohokoľvek, že halo, veď tú ručnú brzdu tú ručnú brzdu bolo treba zatiahnuť vlastne pred 20 rokmi alebo 15, keď ako pred generáciou Y bolo treba zaťahovať ručnú brzdu, že my už sme akože jednu generáciu skoro už dve pozadu, áno? A stále vy ako na psychológii nemáte nástroje na to, ako to tým rodičom poradiť? Že čo majú spraviť? Presne. Mne sa zdá, že sme proste vynechali tú generáciu jednu aj v rámci výskumov, aj v rámci nejakých odporúčaní. Hej, nemáme ani nástroje na to, ako ju osloviť. Vieme sa dostať k mladým ľuďom, vieme, čo na nich zaberá. Ako generáciu tých rodičov, že ako osloviť. Aha, áno. Okay. Nemajú žiadny taký ekologický vzor, by som to povedala, ako mladí majú Gretu, majú nejakého speakera za seba, hej, povedzme tomu klimatického lídra. Túto generáciu tá téma dosť obišla a zaoberali sa zjavne inými témami, hej. Možno to súvisí, ja neviem, s politikou, vtedajšou spoločnosťou, to môžeme nad tým polemizovať. Takisto aj psychologické výskumy, veď vieme, na čo sa orientujú, hej, mladí ľudia, seniori. Čiže ideme takým smerom a... Jak myslíš, že na čo sa orientujú mladí ľudia, seniori? Tak v rámci, hej, psychologických výskumov. Ja, že na čo sa sústredia tie výskumy, že oni sa ako vzorku vždycky využívajú jeden extrém alebo druhý extrém. Teda, hej, že... druhý extrém. A ja neviem, je u tých rodičov nejaká snaha to riešiť? Ja to veľmi nevidím, aj v rámci našej školy, generácia tých rodičov, ale celkovo tak sa uvádza, že na nich by mohol mať najlepší vplyv alebo najväčší vplyv ich detí. Že keď vidia, že ich deti to zaujíma, táto téma, že sa starajú a snažia, takže to by ich mohlo najviac ovplyvniť. Zatiaľ máme takýto poznatok o nich jediný. Dobre, ale to hovoríš teda, že ich zaujíma tá téma akože klímy, ekológie, takto celkovo, áno. Ale nemôže dieťa prísť. Dobre, OK, možno, že niektoré môže, ale všeobecne, vo všeobecnosti priemerné dieťa nemôže prísť k takéto myšlienkovej úvahe, že počul som, že je tu nejaká klimatická zmena, počul som, že niečo by s tým bolo robiť, počul som, že to bude, akože to počasie bude v budúcnosti komplikovanejšie
asi by som sa mal na to pripraviť a asi by som sa mal stať psychicky odolnejší, aby mi to až tak nevadilo. No, neexistuje, aby toto dieťa k tomuto došlo, áno. To je ako... Dobre, jedine, že by to mal ako level v Minecrafte alebo niečo, hej, ale inak nie, hej. To znamená, že ale ako je možné, že keď už tí dospelí ľudia, tí rodičia, je v zásade, tak by som povedal, že v zásade nie je úplne ako keby dôležité, ako veľmi sa tej téme venujú. Ona, tá téma si ich nachádza dennodenne, či chcú alebo nechcú. Áno, už len minimálne počasím, keď pozrie z okna, minimálne médiami, už stále viac a viac sa to omiela. Takže ako je možné, že k tomu rodičovi tento myšlienkový pochod nedorazil, že počkaj, ja tu mám dieťa, v budúcnosti budem musieť robiť nejaké veci inak, ako sme zvyknutí. Asi v budúcnosti pre ňoho bude jednoduchšie, že keby sa na to radšej pripravil, aby mu to potom nevadilo, aby potom v podstate mohol žiť šťastný, zdravý život, pretože bude proste odolný. To sa stále vracame k tomu istému slovu, stále k tomu istému prídavnému menu. Odolný. Proste bude odolný. Hej? A že asi je teda v mojom záujme, keď ho ľúbim, tým pádom riešim všetko, čo je v jeho záujme a v jeho záujme je, aby bol na to odolný. Takýto myšlienkový pochod nedorazil. Ale ako mohol nedoraziť? Mohol. Tak to je proste. Nedorazil aj. Možno to súvisí aj s tým. Odkiaľ sa zobral ten myšlienkový pochod, že treba tomu dieťaťu v zásade tou helikoptérou a tou kosačkou všetko nachystať a proste riešiť za ňoho všetky problémy a zdá ňoho stále za ňoho, že odkiaľ tento myšlienkový pochod prišiel teda. Tak možno nejaký nedostatok v minulosti. Že kompenzácia. Áno, presne. Aha, okay. V iných spoločenských dobách vieme, že možno nemali všetko tá generácia ich rodičov. Zmysel. Nie, to som si nevedomil. Toto dáva naozaj... Nie, toto dáva veľký zmysel. To znamená, ja som niečo nemal, ja by som chcel, keby mi niekde, keď ja som bol dieťa, niečo bolo ináč. Neurobil som ten súvis, že práve to, že toho bolo málo, ma niekam posunulo, ale ja chcem pre svoje dieťa lepšie, to znamená, čo ja som vtedy bral ako krivdu pre seba, tak to teraz napravím tomu decku vlastne. Presne. A kto vie, aká bola generácia ich rodičov vlastne, aj starých rodičov. Venovali sa im dostatočne, nevenovali, možno preto sa viac venujú tým deťom. Vieme, že staršie generácie viac chodili vonku, viac boli vonku, to sa vyčíta dnešným generáciám, že vlastne nie sú v prírode, ale aj rodičia za to môžu, pretože ako sme hovorili o tej bezpečnosti, hej, mamky dnes nepustia vonku dieťa, 1 000 000 aut, cudzí ľudia, každý sa bojí toho nebezpečenstva, čo by mohlo číhať vonku. Čiže aj preto tie deti vonku nechodia, nemôžeme to zvaliť iba na to, že nechcú chodiť von, pretože rodičia s nimi nechodili von, keď boli malí, nemali si možnosť vybudovať ten vzťah k prírodnému prostrediu a chceme od nich. Ale aj potom tú samostatnosť, lebo na tej ulici, keď sme vyrastali, každý bol on your own, každý bol, áno, že... S tým súvisí aj to zvládanie svojho okolitého prostredia, hej? Áno. Zvládanie prírody, naučiť sa tie vzorce, ako mám ostať v bezpečí. A oni, keď nechodili von, čo ty myslíš, že ako mám zvládať tie vzorce v tej prírode, že ako mám zostať v bezpečí? To sa teraz bavíme o tom, že sa niekto stratil v lese, alebo jak si to myslela? Že to prírodou myslíš, že exteriérne prostredie ako také, áno? Áno, ale je aj dokázané výskumami, že keď je človek viac v prírode, tak si buduje aj vlastne zvládanie situácií, aj svoju bezpečnosť. Že sa naučí starať sa tak o seba a že vie sa o svoju bezpečnosť lepšie postarať. To má ako keby, to má úplnú logiku veci, pretože v tej prírode nie je nastavený ten systém ochrany. Presne. To znamená, že nesvietí tam ten panáčik červený, zelený, ktorý povie, že aha, lebo keď predsa tomu autu svieti červená, tak ma predsa nemôže zraziť.
Presne, musíme si ináč. To nevadí, že je odo mňa 20 metrov a stále ide 140, ale svieti mu tam tá červená, tak ma nemôže ma zraziť. To je fyzicky nemožné. Takáto myšlienková úvaha v prírode asi neprebehne. Hej. Otázka zase ale je, že dobre výlety do prírody, také tie dvojhodinkové prechádzky, že prírodou, že ako často sa stane, že si z toho človek, akože pokiaľ sa aktívne o tom nebude s dieťaťom rozprávať, že ako si to dieťa má z toho zobrať tú skúsenosť, že v prírode nie je ten systém ochrany tak, ako je. Bavili sme sa o adaptácia na klimatické zmeny, adaptácia a odolnosť. A tak plynule sme prešli od tej v podstate odolnosti spoločnosti k odolnosti k jednotlivca, čo je na konci dňa ako keby tvoja téma, lebo v zásade sa rozprávame o dvoch tých protipoloch, že klimatická úzkosť a odolnosť na druhej strane. Áno. A o tomto my potrebujeme čím viac ľudí, už ktorí sa nebodaj dostali na túto stranu, vlastne ich prehodiť na tú druhú stranu. A bavíme sa o mladých ľuďoch, ale stále... Nerad by som tento náš rozhovor ukončil konštatovaním, keď som sa spýtal profesora Masaryka, že neviem si presne úplne, čo to bola za otázka, ale v zásade to bola otázka, a čo teraz ďalej? Áno. A on sa tak zamyslel a hovorí, že neviem. Tak skúsme ináč. My sme teda identifikovali rodiča ako problém. Hej? Ako keby však vieme, čo tu jeho neskonalú snahu ale zase takto férovo. Ten rodič to robí ako naozaj pri najlepšom vedomí a svedomí. V dobrej viere, ako tak. Proste z neskonalej lásky k tomu svojmu dieťaťu. To je ako, že motivácia za tým konaním je absolútne čistá. Presne áno? Tak. To sa nedá ani kritizovať. Áno? Ale teda čo mi spoločnosť, ale rád by som to na niekoho zvalil, čiže čo vy psychológovia teda plánujete, alebo čo viete, alebo čo by bolo v tom najkratšom čase urobiť, aby ten rodič ako naozaj, že zo dňa na deň pochopil, že toto nie je cesta, že práve on potrebuje, aby to dieťa bolo odolné psychicky a čím psychicky odolnejšie bude, tým mu vlastne robí lepšie tomu dieťaťu. Že ako to teda spraviť, keď v zásade z toho, čo hovoríš, výskumy na túto tému neexistujú, porady na túto tému neexistujú, evidentne na školách sa psychológovia učia, keď sa bavíme o nejakej detskej psychológii, teda, že keď sa dieťaťu nedarí, tak radšej nech nerobí to, čo ho nebaví. Že úplne obrátené ako to, čo sme sa teraz my bavili. Čiže vlastne už niekde v kurikulum teda tej detskej psychológie, nie sme to teda, ja nie som odborný na detskú psychológiu, ako mi moja manželka vysvetlila, ale mne to proste stále vychádza, že niekde niečo, nejaká doslova systémová veda. Tak jedine vzdelávať asi tých rodičov. Ale mne teraz prichádza na že kde my tu nepotrebujeme systémovú zmenu. Všetko, každá oblasť na Slovensku potrebuje systémovú zmenu. Že systémová zmena, že postav sa do rady. Presne tak. Všetko u nás potrebuje systémovú zmenu, by som povedala. A rovnako aj psychológia. Hej? Tá ekopsychológia a ten, neviem či boom, ale už trošku zvýšenejší záujem o tieto témy je tiež dobrý. Určite. Hej. Takže vnímam to, že viac skúmať tú motiváciu tých ľudí v rámci tých ekoopatrení proenvironmentálneho správania a to je jediná cesta. Zistiť podrobne, čo ich motivuje a ako vlastne osloviť tú každú generáciu. Pretože teraz oslovujeme len mladú generáciu a starším generáciám tá posolstvo, tá reč nejako uniká a nejako sa k ním nevieme dostať. Čiže na to sa zamerať v budúcnosti. Dobre, a podľa tvojho názoru, tak na záver, že oslovujeme, vzdelávame, osloviť, zostaňme pri tom slove, hej. V podstate napriek tomu, že v
veľkú časť získavania informácií preberajú nejaké sociálne siete alebo tak stále ešte akože také tie štandardné médiá majú nejakú relevanciu. Už asi dlho nebudú mať, dajme tomu, ale dajme tomu, že stále majú, áno. A teraz, že keby mala vzniknúť nejaká, akože fakt, že celoslovenská, áno, alebo nebodaj, že celoeurópska, alebo masívna kampaň na to, že teda, že na tú adaptáciu, teraz ja sa stále sústredím na tú adaptáciu, na to, že na tú adaptáciu, že pripravte sa a teraz malo by sa to týkať cieľová skupina rodič a cieľová téma je rodič, priprav dieťa na to, že nie len budovy, mestá majú byť odolné voči klimatickým zmenám, ale že aj psychický stav dieťaťa, tvoje dieťa musí byť psychicky odolné voči klimatickej zmene. A mala by si to vtesnať do toho klasického nejakého 30-sekundového šotu o tom, aby teda každý sa pozrel, že čo teraz práve, že ktorá by bola tá nosná informácia, čím by ich bolo treba, neviem čo vystrašiť, lebo väčšina reklám mám taký pocit, ako keby fungovala v tom, že vystraším a hneď dám riešenie. Áno, to je ideálne, že pred 30 sekundami som ešte nevedel, že mám problém, ale chvala Bohu, hneď mám aj riešenie. Áno. Ešte som sa vystrašil iba na 15 sekúnd z tej 30-sekundovej reklamy. Hej. To znamená, že ktoré by boli také tie, a nemusíš akože súvislovetou, ale že ktoré by boli také tie kľúčové headliny, také tie kľúčové slová, ktoré by sa k tomu rodičovi mali dostať, aby v tých 30 sekundách, ktoré sa mu samozrejme zopakujú niekoľkokrát za večer, niekoľko mesiacov a počas hokejovej prestávky, respektíve počas jednej hokejovej tretiny aj 3 razy, hej, že ktoré tie heslá by to mali byť, ktoré tie slova by to mali byť, aby fakt akože zaujali jeho pozornosť, že počkať, že toto sa týka môjho dieťaťa, lebo budúcnosť môjho dieťaťa to podľa mňa 99% rodičov nemá dôležitejšiu tému v živote ako budúcnosť svojho dieťaťa, áno? Čo tak to má byť, hej? Tak sa skôr zamerať na také konkrétne príklady, ale čo mne veľmi chýba, tak je adresovať tie dôsledky klimatickej zmeny tak, že vlastne zasiahnu každú oblasť nášho života. Nie len, že počasie a ja neviem, hej, prírodné katastrofy, tu budeme mať nejaké zvýšené, ale zasiahnu zdravotníctvo, infraštruktúru, ekonomiku, bývanie. Čiže takto skôr ísť, že nie, že sa bojíme len, že ľudia si to často tak predstavujú, že no tak zmiznú, ja neviem, hej, ľadové medvede, tak dobre, v Antarktide tá čo? Fotky máme, ľadového medveďa, kedy vidíme, my tu nikdy. Takže skôr také, že áno, na Slovensku to zasiahne, ako reklamy vedia ukázať tie katastrofické scenáre, hej, dobre, že nie po 3. svetovej, že ako budovy padajú, sú zhorené, čiže zasiahne to každú oblasť. Na to sa zamerať. Vidíš, to je pravda, že ja v tejto svojej úvahe som vlastne nedomyslel to, že najprv, aby ten rodič pochopil, že robí najlepšie pre dieťa, keď ho na tú situáciu zdravo pripraví. Najprv musí mať tú informáciu, že tá situácia pravdepodobne, dajme tomu ešte skulinku, hej, že s najväčšou pravdepodobnosťou tá situácia nastane. Lebo kým neverí tomu, že nastane, tak mu ťažko vysvetliť, že zbytočne trápiť dieťa s niečím, čo nenastane. Hej. Na druhej strane zase nie je to úplne celkom pravda, pretože zase férové pre fungujúcu spoločnosť, ja si myslím, že akákoľvek fungujúca spoločnosť, či klimatická kríza áno alebo nie, tak je akože asi pravdepodobne funkčnejšia, keď tých odolných jedincov má čím najviac. Nie? Že aj bez tej klimatickej... V každom smere. A že aj keby hneď teraz neexistovala, že klimatické zmeny a vôbec toto by vôbec nebola téma, nič by sa nedialo, tak pre spoločnosť ako takú by bolo rozumné, keby tí jedinci boli ako naozaj odolní. Každá ďalšia generácia. Takže ty hovoríš, že kým najprv generácia rodičov si neosvojí tú informáciu, že treba tie deti na niečo pripraviť, tak je logické, že asi ich ťažko presvedčiť, že majú tie deti na niečo pripravovať,
Pretože čo? Pretože samotná myšlienka, že spoločnosť potrebuje viac psychicky zdravých a psychických odolných jedincov, nie je dostatočný argument? Bez ohľadu na tú klimatickú zmenu teraz. Presne tak. Pre mnohých to nie je dostatočný argument. Áno. Ale aj ten aspekt, ako sme už hovorili, hej, vnímam, že naozaj ľudia si spájajú len tú klimatickú zmenu s počasím, hej, že len počasie sa ovplyvní, no dobre, ale fakt to fyzické zdravie, psychické zdravie, abstraktné pojmy, to nebudú chcieť rozoberať, ale hlavne to fyzické zdravie, ako bývanie ovplyvní klimatická zmena. Hej. Zase, neviem, ako, že nechceme... Napríklad? No tak, súvisí to s tou ekonomikou, infraštruktúrou. V našich kruhoch. Nie, lebo ja keď počujem slovo budova, a ako to má vplyv, tak ja samozrejme vidím ten fyzický svet. Áno, ja vidím či už tú povodeň. Áno, ja vidím to sucho, tú povodeň, ako sa tá budova bude správať, ako sa tie rastliny okolo tej budovy, či sa tam bude prehrievať, nebude, také tie fyzikálne javy. To je to, čo vidím ja, keď počujem slovo, že bude ohrozené bývanie nejakým spôsobom, ale ty keď hovoríš, že bude ohrozené bývanie, asi hovoríš o niečom inom, pravdepodobne skôr o nejakých sociálnych alebo psychologických, sociálno-ekonomických javoch s tým súvisiacich a teda vy teda, že z hľadiska týchto socioekonomických javov teda čo sa predpokladá, že na bývanie by to mohlo mať aký vplyv? Tak, že vynakladané budú musieť byť vyššie finančné prostriedky. Hej, pravda, že... A tí mladí ľudia to budú mať ťažšie, majú to ťažké. No ale... Počúvaj, ale toto je akože, už budeme za chvíľku končiť, ale mňa furt napadajú nové. To je tá situácia, keď sme si na začiatku povedali, ponáhľame sa niekam, hej, toto je dôsledok. Že to je toto. Toto, čo si teraz povedala, že tí mladí to majú ťažšie. Naozaj, dajme im trochu credibility tým mladým ľuďom, lebo naozaj to majú stále ťažšie a ťažšie. Že napríklad, že aj keď majú že nezáujem o veci, áno, tak ten nezáujem o veci je napríklad spôsobený tým, že on keď pozerá denne 3 hodiny, 4 hodiny TikTok, alebo neviem niečo takéto, on dostal do mozgu také strašné kvantum dát, že ten jeho mozog už naozaj nebere to, že on sa chce ešte rozliadať, chodiť, hľadať nejaké súvislosti v prírode alebo hľadať si nejako, že obzerať sa, že základom vedenia, ako vedomostí, je čudovať sa. Áno, že vraj preto je sova symbolom múdrosti, lebo že keď sa človek čuduje, tak má veľké oči a to je vlastne o tom, že ona vyzerá, ako keby sa čudovala. Predpoklad vedomosti je čudovanie sa. Áno. Čo sa taký mladý človek potom, čo dostal tie gigabajty informácií po 3 hodinách na nejakých tých 3-sekundových videách, 30-sekundových videách, čo na ňo vyskakovali, čomu sa on už len tak môže čudovať, keď vyjde na ulicu, hej, keď práve videl, ja neviem, ľadového medvedia, ako sa hral s mačkou, alebo čokoľvek neprirodzené, nenormálne, áno? Už sa nemá čomu čudovať. Takže že majú to ťažké, lebo majú ten mozog zaprasený s prostosťami doslova do písmena, áno? Majú to ťažšie, lebo sa nožnice sociálne otvárajú. Áno. Majú to ťažšie, pretože teraz o tom bývaní, čo sme sa bavili, lebo tá dostupnosť sa naozaj bude zhoršovať. Áno, lebo to je ten vývoj, ktorý príde zo západu. Áno. To znamená, že a toto, čo sme sa teraz bavili, tak to podľa mňa nie je potreba vysvetľovať tým rodičom. Tých 90% rodičov je podľa mňa im toto je úplne jasné. A napriek tomu, že vedia, že to je v tej jednej vete, že viem, že to bude mať to dieťa bude to mať ťažšie, ako som to mal ja, tak ho pripravím do života tak, že mu to teraz, kým môžem, kým je pod mojimi krídlami, urobím veľmi jednoduché. Presne tak. Asi skrátke uvažovanie rodičov tu máme. Uzavriem to takýmto akože príkladom už na záver, že napríklad takto vec, že pokiaľ je vlastne jeden zo základných princípov adaptácie je znižovať svoju energetickú potrebu, áno,
A dneska vieme tie budovy vlastne stavať naozaj tak, že už pri vykurovaní a chladení sa dajú postaviť, že naozaj majú veľmi malú potrebu energie, že v zásade najväčšou potrebou energie dneska už pri akože poviem, nulovom alebo pasívnom dome je v zásade ohrev teplej vody. Áno? A teraz keď si predstavíme, že voľakedy bolo úplne bežné, že teplá voda, akože, takže running hot water, áno, teda teplá voda z kohútika, to je v zásade možno 70 rokov stará technológia. Ešte náš môj dedo ešte ani nemal, keď staval prvý dom, alebo teda prvý jediný, keď staval dom, tak v zásade ešte nemali vtedy do domu dotiahnutú, on keď do domu dal trúbky, tak babka bola z toho nešťastná, že načo, že však to vodu, nie ani len teplo, že vodu majú v domoch len veľkí páni, áno. To znamená, že, a to sa bavíme nejaký 55. alebo 56. dajme tomu rok, áno. To znamená, že ďalším krokom k znižovaniu energetickej potreby kľudne môže byť v budúcnosti, ja nehovorím, že teraz sa máme všetci začať sprchovať studenou vodou, toto by som doma povedal, tak by som si mohol baliť kufre, ale pointa je, že ale dá sa to, sám som to nejaké obdobie robil a úplne sa to akože v pohode dá. To znamená, že namiesto toho, aby ten rodič tomu dieťaťu povedal, viete čo, chlapci, takto sa veci majú, dobre, povedzme, že aspoň daj mi to na polovicu, že chlapci nech si to odnesú, áno, viem s tým žiť, áno, pretože tak by to je tá toxická maskulinita, že tie sa budú sprchovať tou studenou vodou, aby zostalo dievčatám tá teplá voda, áno. To znamená, že pripravte sa na to, že akože v záujme toho, aby váš dom bol vy a ako užívateľ toho musíte boli pripravení na nejaké krízovejšie situácie, napríklad niekde padnú VN-kové káble, teda vysoké napätie, vysoké napätie káble, nejaký región, povedzme 5000 domov zostane 2 týždne bez elektrickej energie, tým pádom bez akejkoľvek energie, lebo keď nie je elektrika, nie je plyn, nie je nič, áno. To znamená, že chlapci, no tak pripravte sa na to, že v tomto období môže to nastať, tak radšej sa teraz na to nachystajte a buďte schopní sa sprchovať v studenej vode, aby ste potom netrpeli. Lebo potom bude krízová situácia, že nebudeš mať energiu, no budeš mať aj iné starosti, ako mrčať nad tým, že sa nemôžeš rozprchovať, lebo v studenej vode sa nedokážeš rozprchovať, lebo z tej studne to ešte nejako dostaneš, ale proste ohriať to už neohreješ. Hej? Takže musíte psychológovia pracovať na tom, aby ste presvedčili rodičov, ako naučiť deti sprchovať sa v studenej vode. Tak pravda, ale... Keby sme to tak zhrnuli, že o čo nám tu ide, hej? Presne tak. Ale tak musíme si byť vedomí aj toho, že na viaceré situácie sa nedá tak ľahko pripraviť a dopredu. Nie, určite nastanú, nie. Práve to je to, že by som dokonca povedal, že na väčšinu sa z nich sa nedá úplne ľahko pripraviť. A práve preto si myslím, že by bolo fajn, že na tie, na ktoré sa dá ľahko pripraviť, akože škoda to neurobiť. Hej? Nehovoriac o tom, že už keď sme pri tej studenej vode, tak ešte to je zdravé na konci dňa, že v zásade nebudujem len svoju odolnosť voči tej situácii, že nebude teplá voda, ale zároveň si vlastne zlepšujem aj svoje zdravie, svoju imunitu, lebo klimatická zmena samozrejme bude aj zdravotné riziko. Tá imunita je v zásade taký prirodzený, biologický, ľudský a nielen ľudský, ale vôbec biologický proste nástroj odolnosti. Tak ho treba budovať. No. Dobre. No, zase sme nič nevyriešili. ako vždy. Nastolili spustu problémov, ale tak čaká nás. Veľa práce. Dobre. Tak vďaka teda. Ďakujem aj ja.